predposlednom kole základnej časti extraligovej súťaže volejbalistom sme na domácej palubovke hostili družstvo Nitry. Pred týmto kolom Nitrania boli na druhom, Komárno na treťom mieste ligovej tabulky. V prípade víťazstva by volejbalisti Komárna sa mohli dostať na niektorú z prvých dvoch miest, čo by im mohlo podľa súťažného poriadku zabezpečiť priamy postup do finálovej časti súťaže. Žiaľ, tento zápas našim nevyšiel. Nitra bola celý čas vo vedení a dá sa povedať, že bez problémov dokázalo zvíťaziť nad našimi v pomere 3-0. Volejbalisti Komárna prvýkrát utrpeli prehru na domácej palubovke. V tomto stretnutí naši volejbalisti naozaj nepodali dobrý výkon, ale malo to aj svoju príčinu. Pred týždňom na turnaji v Brne sa zranil náš kľúčový hráč, nahrávač a kapitán družstva Tomáš Hollý. Bola to citeľná strata, veď on býva hlavným organizátorom hry nášho družstva a mladí náhradníci ho nedokázali zastúpiť. Koncepcia hry nášho družstva bola narušená a tak naši nedokázali dobre odolať tlaku súpera. Nitrania vyhrali svoj 10. zápas v rade a obsadili čelo ligovej tabulky.